Čaute, vítam u dnešného videa a dneska tu máme unboxing ďalšieho balíka a tentokrát to je taký macko, ale dosť nechajte sa prekvapiť, čo tam je, lebo uvidíte, tam sú nejaké veci, nejaká mikina, potom šiltovka a tričko RC Profi, takže tu má 3 kódy rovno, takže si ho môžeme ísť otvoriť. A my sa takto ideme zabaviť. Ľudia. Dobre, jednu stranu máme a ešte druhú stránku. A vidíte? Takže vidíte, čo? Ľudia. Nezabudnite. A nezabudnite písať komentár, lebo vás inak bijem. Dobre, ako to tu nepovedal ako, hej? Dobre, ľudia, už to máme. Wow, ľudia, no. Ako prvé, tu máme kartón. Potom ako druhé, tu máme pokačky. Wow, ľudia. Ako ďalšie tu máme nejaký polystyren taký. Tak, ako prvé tu máme asi na motor, to bude, alebo na čo. A potom tu máme červené struny. Potom tu máme nejaké ložička alebo záložia. Ďalšie struny. A potom tu máme chladič motoru, potom biele struny, to ste mali aj v minulom videu, tyčka na zatlačenie koliezo, nie, to nie, na povolenie, to je 7, a tu nejaké batníky bude ľudia asi, neviem, náhradné gumy na kolieska na zadné, potom kábliky, potom tu máme pukačky, potom tu máme šiltovku RC Profi. Môžete mi rovno napísať, jak vyzerám. Je to boček, neviem čo to je, niečo. Dobre ľudia, potom nejaké ložička alebo čo to je, napíšte mi do komentára. Potom ďalšie červené struny. Môžeme sa vrhnúť na to, čo tu máme. Nechajte sa prekvapiť. A je to tá mikina. RC Profi. Wi-Fi mikina. Môžete vyzerať. Potom tu ďalšie máme tričko RC Profi. Potom ako ďalšie tu máme tu tie veci na autičko, viete, čo myslím. Máme ho zelené sampera, čo tu máme takéto zelené, červené, oranžové a modré. A ešte si ideme rozvoliť to tričko. Takže si môžeme ísť na to. A potom to musíme na to vrátiť. Papara. Hurá. Ľudia. No, tak toto by nemohlo slúšiť. Ľudia. Čo poviete? Je to moje veľkoda? A tu máte RC Profi ešte takéto, ako prsto tu spredu máte takéto. Aj tak. My by sme boli na konci videjka, nezabudnite dať like, odber, zvonček a my sa uvidíme v takomto ďalšom videu. Tak zatiaľ čus.